Tak určite už som videla pár show Jana Krausa a vždycky sa mi to páčilo a je to také odvážne, takže raz som prijmula túto výzvu a som sa veľmi tešila. Tak ja už som, myslím, že zrežil som už taký hodinový telefonát, už sme absolvovali, takže zhruba taký môj život v kocke už bol prebraný potom, počas toho telefonátu, ale nemám šajnu, čo si z toho pán Kraus vybere, takže nechám sa prekvapiť. Fúha, tak to je dobrá otázka, teraz v tomto momente neviem, ale určite, keď budem mať čas porozmýšľať, tak určite nejakú otázku budem mať, ale mám pre neho prekvapko, takže tak. No jasné, teším sa, ale pýtala som aj, neviem, mamina alebo tak, kamaráti, či som nervózna, vôbec nie som, takéto relácie a tam, kde sa človek proste baví, nie je to nič strojené, tak na to sa vždy veľmi teším a je mi to sa že prirodzené.